Na územie Slovenska prichádza gotika v 13. storočí s prúdmi kolonistov z Tyrolska, Saska, Bavorska a iných častí západnej Európy. Krajina, spustošená tatárskym vpádom, potrebovala ich ruky a Kráľ Belo IV. Daroval kolonistom rozsiahle územia na osídlenie v nádeji, že zvýši hospodársku prosperitu a obrany schopnosť ríše. Jednoduché vidiecké kostoly kolonizačného typu nesú stopy nového gotického slohu. Na miestach bývalých trhových osád, podhradiach a križovatkách obchodných ciest vznikali mestá. Takýto obraz poskytoval Bardejov v 15. storočí. Z pôvodných gotických hradieb a opevnení sa do dnešných čias zachovali iba zvyšky. Za panovania Karola Róberta a jeho syna Ľudovíta dostali niektoré mestá výsady slobodných kráľovských miest. Boli tak vytvorené predpoklady na ich plný hospodársky a kultúrny rozvoj. Privilegovaný, osobne slobodný mešťan cítil potrebu reprezentovať aj navonok. Základom jeho svetonázoru bolo náboženstvo a práve ono sa stalo najmocnejším impulzom umelecko-remeselnej a stavebnej činnosti. Novými dominantami krajiny, obcí a miest sa stali štíhle veže gotických kostolov. Typickým znakom gotickej architektúry je vertikalizmus. Základným princípom konfrontácia pevnej kostry a ľahkej výplne, čo umožnil systém rebrovej, krížovej klenby. Najkrajšou ukážkou gotickej architektúry u nás je katedrála svätej Alžbety v Košiciach. Gotická katedrála, produkt vyspelej mestskej kultúry, symbolizovala kresťanskú cirkev. Jej jednotlivé stavebné články zasa členov náboženskej obce. Svetlo, prenikajúce do priestorov katedrály, symbolizovalo cirkevné učenie, krížový pôdorys vykupiteľovo pozemské utrpenie. Základný stavebný prvok gotickej architektúry, lomený oblúk, bol symbolom rúk zopätých k modlitbe. Takýmito alegóriami a prirovnaniami objasňoval učený klérus vyšší zmysel gotických katedrál a zároveň dával všetkému povahu mravného ponaučenia. Formálnu jednotu architektonickej koncepcie potvrdzuje aj tzv. Malá architektúra. Kazateľnice a kamenné schránky na uschovávanie monštrancií, pastofóriá. Hlavnými strediskami vzdelanosti boli kostoly, kláštory a najmä ich pisárske dielne, skriptóriá, v ktorých sa učení mnísi zaoberali písaním, odpisovaním a ilustrovaním kníh. Väčšina obyvateľstva bola negramotná. Slovo kazateľa a obrazy nahradzovali veriacim Bibliu, ktorú si nemohli a ani nevedeli prečítať. Knihy boli v tých časoch veľkou vzácnosťou. Hospodársky rozvoj miest urýchlil aj rozvoj vzdelanosti. Predovšetkým radnice a cechové spoločenstvá
potrebovali na písanie kroník, hospodárskych a účtovných kníh väčší počet vzdelancov. Vznikali cirkevné mestské školy. Z podnetu uhorského kráľa Mateja Korvína vznikla v Bratislave v 1465 roku prvá univerzita Academia Istropolitana, na ktorej prednášal aj učenec svetového mena Ján Miller Regiomontanus. Veľký rozkvet zaznamenali remeslá. Remeselníci, pôvodne členovia spolkov a bratstiev, sa združovali do cechov. Prevládajúca práca na objednávku, stavovská hrdosť a česť, ako aj obecná sociálna zodpovednosť voči celku, cechu a mestu, zaručovali kvalitu remeselných prác. Pojem originality a výlučnosti gotika nepoznala. Remeslo a umenie splývali v jedno. Mimoriadne tvorivé schopnosti boli darom Božej milosti. Aj z tohoto dôvodu bolo gotické umenie zväčša anonymné. To už skôr poznáme mená ľudí, čo sedávali tu v týchto laviciach. Predstaviteľov mestského patriciátu, richtárov, členov mestskej rady, bohatých kupcov a obchodníkov, ktorí venovali na cirkevné a dobročinné účely značné finančné sumy. Prostredníctvom biblických tém sa umenie gotiky vyjadrovalo k otázkam bežného každodenného života, láske, rodine, majetku. Túžba po bohatstve, zabezpečujúcom pohodlný život, bola blízka aj týmto ľuďom. Napokon ľudská povaha je stále rovnaká. Bohatí lakomci boli vystavení posmechu a pohrdaniu. Na druhej strane štedrosť sa považovala za jednu z najväčších cností a spájala sa s predstavou urodzenosti. Prostredníctvom nového a mimoriadne obľúbeného mariánskeho kultu sa gotickí umelci vyjadrovali k téme žena, matka. Vo svojich sochách a obrazoch oslávili ženu v jej materskom poslaní. Výjavy zo života svetcov a svetíc, mučeníkov, často až s naturalistickou vernosťou zobrazovali nevýslovné muky a utrpenie, ktoré museli podstúpiť pre vieru. Dokladom ideovej a názorovej jednoty gotického umenia je aj hudba. Viachlasové chrámové spevy na biblické texty, bez sprievodu hudobných nástrojov, vyjadrovali neochvejnosť vo viere a všeobecný súhlas. Hudba, podobne ako výtvarné umenie, bola podriadená cirkevným kánonom.
Základnými prvkami vnútorného vybavenia gotických kostolov boli tzv. Krídlové oltáre, tvoriace organickú súčasť architektúry. Samé boli architektúrou, javiskom, obrazom aj knihou. Pohyblivé časti oltárov, krídla, sa dali otvárať aj zatvárať. Zatvorené boli v období pôstu pred Veľkou nocou, otvorené boli v nedeľu a na Veľké sviatky. Oltáre sa zatvárali aj z čisto praktických dôvodov, aby sa drahé zlatenie vnútorných, tzv. Slávnostných strán nezanášalo prachom a netrpelo vlhkosťou. Pri zatvorených krídlach dominuje maľba. Pri otvorených plastická rezbárska výzdoba na zlatom pozadí. Najkompletnejšie súbory gotických oltárov z 15. a 16. storočia sa zachovali v Bardejove a v Levoči. Najvýznamnejšou umeleckou osobnosťou neskorej gotiky bol majster Pavol, v kronikách uvádzaný pod menom Pavol Rezbár. Pôsobil predovšetkým v Levoči, ale s jeho výnimočným dielom sa možno stretnúť vo viacerých mestách. Pre farský kostol v Banskej Bystrici zhotovil oltár svätej Barbory, jeden z najkrajších gotických oltárov u nás. V roku 1517 dokončil majster Pavol s pomocníkmi svoje najvýznamnejšie dielo, hlavný oltár kostola svätého Jakuba v Levoči so známou scénou Poslednej večere. Hlavný oltár kostola svätého Jakuba je vrcholnou ukážkou neskorogotického umenia. Svojimi 18,5 metrami je to aj najvyšší gotický oltár na svete. Majstrom Pavlom sa završilo jedno významné obdobie v našich dejinách. Do sveta tradičných a ustálených zvykov prenikla renesancia, prejavujúca sa navonok prestavbou mešťanských domov a radníc. Socha Rolanda na Bardejovskej radnici, symbol mestskej zvrchovanosti, je dokladom toho, kam až prenikol gotický sloh. Na území východného Slovenska sa jeho vplyv končí. Nasledujúce dejinné udalosti, predovšetkým víťazstvo Turkov v bitke pri Moháči v 1526 roku a príchod reformácie, urýchlili koniec vyše 200-ročnej nadvlády gotiky na území Slovenska.